Košičan rozhodne v Košice postupný trenér, tak aký? Neskutočný pocit. Takéto krásne príbehy niekedy prináša futbol, čiže na toto nikdy nezabudnem, nikdy. Toto sa mi nesnívalo v podstate ani vo sne. Proste strašne sme si prijali ten postup a opäť sme ukázali, aký sme silný tým, že proste niekedy je tímovosť, bojovnosť a srdce viac ako futbal a dnes sme to opäť dokázali. Chlapci bojovali celý zápas do krčov a proste ukázali sme, aký sme silní a chcel by som sa ešte hlavne poďakovať všetkým ľuďom, ktorí boli na štadióne a ktorí prišli, ktorí nám fandili aj doma, aj z celého Slovenska a hlavne tí, ktorí prišli vlastne tuto do Košíc. Bola to neskutočná atmosféra a veľmi pekne ďakujeme. Čo pre teba znamená ten postup do Európskej konferenčnej ligy? Ani to neviem opísať slovami, proste sú to neskutočné emócie, neskutočný zážitok a proste je to splnený sen. Budeme mať dva kluby, asi si počul, že Slovan prehral, takže budete to zdieľať tú istú súťaž so Slovanom Bratislava, čo na to hovoríš? Počul som, tak fandili sme si navzájom, taký je futbal, ne? A uvidíme, čo bude ďalej, ťažko teraz povedať. Boky tréner povedal, že pred zápasom si nebol úplne zdravotný v poriadku, ale že máš nejaký dar premia, teda góly v rozhodujúcich momentoch, tak ako sa ti to podarilo proti Slovanu vo finále Slovnat Cupu pred rokom. Vnímaš to aj ty takto? Nevnímal som to takto, musím povedať, ale pred zápasom som, musím sa priznať, mal debatu s trénerom, že či so mnou má počítať alebo nie, pretože som mal troška zdravotný problém. Ale strašne som chcel do toho, teda pomôcť týmu, strašne som chcel byť súčasťou tohto zápasu a celého toho všetkého a paradox je ten, že problém som mal presne s tou nohou, ktorou som dal gól, takže neskutočné, proste neviem to opísať akurát, že teším sa strašne proste, že to vyšlo. V podstate, keď ťa tréner išiel striať, povedal si, že teraz alebo nikdy a že išiel si cestu bolesť? Išiel som určite cez bolesť, ale nemyslel som na to, pretože tréner sa ma pýtal, že či môžem, ja som povedal samozrejme, že áno a chcel som robiť maximum preto, aby som týmu pomohol a stredal som v podstate Bajnoviča, ktorý už mal krče a odmakal to celý zápas, čiže opäť sme, ako som povedal, dokázali, že sme tým a bojovali sme jeden za druhého. Videla tvoj gól aj rodina možno najbližšia? Videli to všetci, prišli práve, že najbližšia rodina, ktorá vlastne je v Košiciach a nemajú stále možnosť prísť pozerať do Trnavy a proste takto, že mohol som byť tuto pred nimi hrať a v Košiciach teda v mojom rodnom meste a mohli tu byť pri tom, keď sme urobili takýto úspech a ešte som aj skoroval, je to proste krásne pocity. Možno dať nejakým superom si rozmýšľať, ktorého by si chcel zažiť, aby pricestoval do Trnavy, nejakým zaujímavým? Musím sa priznať, že ešte som nerozmýšľal vôbec dopredu. Užívame si tieto chvíle zatiaľ a uvidíme, čo bude ďalej. Oslavy budú bujare, možno posľúbené, že aspoň jeden deň voľna. Už sa to spomínalo a verím, že bude to dlhá noc. A dlhá cesta domov bude? Benzínky budú? Verím, že všetky budú, ktoré sú po ceste.